Marina. Takže vítame starosta. Chcem sa opýtať, čo sa deje v Anglicku. Ja som sa dopočul, že sú chodí deti, ale to nie je pravda. Áno, jakým dôvodom a čo vás dôvod majú na to, že ako zobrať deti? To berú len sociálka, ale tá sociálka je pravdivá. Tým zoberajú deti, ktoré sa rodiče nestarajú o tých. A ešte jednu takú by som mal na vás, či tu je mužstvo spravené ako oficiálne mužstvo na zápasy. Áno, sú to legálne všetko. A prosím vás, ako majú názov? Ja mám názov, že dneska vyhraje FC Bystrica. No, a určite bude skôr vyššie ako pravdepodobne rozprávajú. Áno. A ešte by som mal jednu otázku. Kde sa účinkujú zábavy, rómske zábavy a kto tam hraje? Rómske zábavy sa účinkujú na Sky Green Line. Áno. A to je pri Sport Center. Áno. To je oproti plavárne. Tam je stosy, má tam a to tam hraje jaká skupina? Hraje tam naša skupina Slovenska, to je na prvom mieste, ktorý stojí Gypsy Miro. Ďakujem pekne, televízia Markíza. Ivan Janda. Pomaly, koniec. Levo.